Nemôžeš to ľuďom mať za zlé. Všetko sa predsa vysvetlilo, nikomu som nič neurobil. Si cudzinec. Ako vieš? Možno som Slovan, možno som len z vedľajšieho hradiska. Ne. Ako vieš? Všetci to vedia. Preto od teba počia. Vedia a predovšetkým vidia. Čo vidia? Nie si ako my. A vyzeráš inak. Máš inú chôdzu. A najpodstatnejšie je, že inak myslíš. Každému je jasné, že nie si z nášho kmeňa. Určite nie si Slovan. A preto sa ma všetci stráňa? Som normálny chlap. Dobre, možno niektoré veci vidím inak, ale dokážem pomôcť, prečo mi nikto nedá robotu? Lebo sa ťa boja. Mňa. A to je smiešné. Ľudia sú už takí. Boja sa všetkého nového, cudzieho. Iba vďaka tomu si vždy dokázali zachrániť krk. Kedy sa chystáš odísť? Kam? Ani neviem, odkiaľ som prišiel. A čo mieniš robiť? Zostať tu. Stratil som pamäť, na nič si nepamätám. Nepamätám sa na svoj predošlý život. Pokiaľ nezistím, kto som, zostanem tu. Tvoje hradisko je pre mňa jediná stopa. No potom sa musíš zmieriť s tým, že ešte dlho budeš u nás iba hosťom.